Na workshope je nové Inferno, protože sa môžem ti najebať akurát tak na workshope. Jebe ti ty tupé decko skurvené. Proste fakt, vy ste mrdnutí na hlavu, vy dementi proste. Nuke sa prerábal viacej ako 2 mesiace. Prvý hint z Nuke bol 3 mesiace predtým, než prišiel na svet proste. Nie. Na workshope niekto pridal mapu, ktorá sa volá Inferno, prosím ťa, pozrieš sa na ňu a čo si o tom myslíš? Ty dement prostý, odinštaluj tú hru, ty vemeno tupé, si kokot proste, daj mi celý svoj inventár, niekto ťa o neho pripraví do mesiaca. Vemeno priebané. Vemeno vyjebané. Vy ste fakt dementné deti proste a potom sa čudujete, že som lepší než vy proste v CS-ku, že som lepší než vy vo všetkých ostatných hrách proste a že mi lezete na hejdu so svojimi debilnými otázkami. Vy nechápete, že mi s tým spamujete už tretí deň chat proste. Videl si nové Inferno. Na workshope je Inferno. Inferno, ferno, ferno. Moja matka mala Inferno. Na záchode po čili polievke. Jebe vám. Svet funguje logicky. Aby Inferno bolo na workshope predtým, než ho pridajú do hry, to je nelogické. Nestalo sa to s Nukem, prečo by sa to dialo s Infernom. Potom navyše proste, môj drbnutý moderátor Tommy proste zdieľa nejaký fejkový screenshot na Facebooku proste, že Inferno, ferno, tak to bude vyzerať ferno. Ľudia, však tie obrysy sú obkopírované zo starej mapy Inferna proste a ešte takisto rovnako ako je na radare špatne spravená tá mapa, je špatne spravený ten nákres proste, veci sú tam proporcionálne špatne dané, špatne otočené, špatne spravené. Takže vy proste sa nehávate vytroliť tými najjednoduchšími spôsobmi iba za to, že ste dementní.